Ahoj a vítajte u ďalšieho vlogu. Vítam vás v mojom novom mini štúdiu, ktorý som si spravil z jednej našej izby v našom novom baráku, teda v našom novom byte v Barcelone. Áno, konečne sme v Barcelone po viac než 2 mesiacoch hľadania bytu, neúspešných pokusov a veľa dokumentov sa nám podarilo zohnať byt a presťahovať sa úspešne do Barcelony a som za to veľmi rád. Sme tu už niečo viac ako týždeň a musím povedať, že som vážne happy ohľadom toho a býva sa mi tu fakt super. Tento vlog však nebude o nás a o tom, ako sa presťahovať do Barcelony, alebo ani neukážeme si tu nejak náš byt ešte, určite o tom vlog spravím a bude strašne veľa videí o tom, aké tipy ohľadom Barcelony dám, či kam sa ísť nájsť a tak ďalej, keď to mesto lepšie spoznám. Toto video malo byť oficiálne a originálne ohľadom Hyroxu. Hyrox je súťaž, kam som išiel s Lukášom a išli sme do Valencie, kde vlastne bežíte dokopy 8 km a po každom kilometre máte nejaké cvičiska, to môžem tak po našom nazvať. A musíte to vlastne zabehnúť za čo najlepší čas. Budete sám, alebo môžete ísť dvojka, ako my sme išli double man, čiže vlastne ako dvaja chlapi v našej kategórii. A o tomto mal byť ten vlog, kde som si natočil niečo málo z prípravy. Keďže moc som sa nepripravoval, ako viete, tak sme sa sťahovali a nemal som vôbec fitko, ale aspoň som chodil behávať, ale to je teraz asi úplne jedno. Lenže počas toho, ja som mal kameru so sebou počas toho, ako sme súťažili a bohužiaľ kameru mi zobrali, čo som akceptoval a pochopil som to, lebo som potom pozeral a nie je dovolené natáčať ako competitor, čiže ako súťažiaci nemôžete natáčať, pokiaľ máte tam nejakého kamaráta, ktorý je ako divák, tak oni kľudne môžu natáčať, ale keďže sa to konalo vo Valencii, tak Renča s nami nešla, ani sme tam nemali nikoho iného, tak sme si povedali, že Lukáš si dá Ray-Ban glasses, okuliare s tými malými kamerkami a ja si zoberiem práve moju kameru a celé si to natočíme. Bohužiaľ nemôžete tak natáčať, jak som už spomínal, a asi pri 3. cviku nám zobrali či kameru alebo okuliare. Akceptoval som, keď sa to nemôže natáčať, ale dneska pár týždňov, pár dní potom, ako sme tam boli, som sa rozhodol, že idem poskladať tento vlog, ktorý mal byť vlastne prvá časť do Hyroxu a pokračovanie z nášho zápasu s FC Barcelonou. Ja som zistil, že nie len to, že mi zobrali kameru, ale oni mi vymazali úplne všetky videá, či cesta do Valencii, prvý deň v Valencii a samotné preteky. Čiže bohužiaľ Hyrox video tentokrát nemám, ale jedno Hyrox video tam bude, kde budem či lepšie pripravený a určite dáme lepší čas. Tento sme zabehli za hodinu 16, tuším. A keďže už som v Barcelone, mám svoje fitko, môžem sa konečne pripravovať a o rok, necelý rok teda, v máji 2026 sa chystáme na Hyrox do Barcelony. A tam už budeme mať niekoho, kto nás môže natáčať ako divák, čiže určite vlog o Hyroxe ešte bude. Každopádne teraz bohužiaľ nebude, ale poďte si so mňou užiť pokračovanie tohto videa, pokiaľ máte radi futbal, alebo našli sme fakt, že super bar s dobrým výhľadom v Barcelone. Čiže aj keď ťa nezaujíma futbal, tak určite si pozri časť tohto vlogu, pretože ti dám super tip na bar, kam môžeš ísť, keď na budúce navštíviť Barcelonu a máš úplne výhľad na celé mesto. Poďme sa na to vrhnúť, je to zápas Ligy majstrov na jeden si myslím z posledných zápasov na olympijskom štadióne, kde momentálne hrajú FC Barcelona. Takže poďte spolu so mnou na to. Takže my už máme po Hyroxu, máme odbehané, náš čas bol hodina 18 a pár sekúnd, bohužiaľ, hodina 16 a pár sekúnd, bohužiaľ, ale pri asi 3. cviku nám zobrali kameru, čiže vôbec nemám zvyšok natočené. Prvé pocity, no už asi po nejakých 20 minút, keďže sme čakali, kým nám vrátia kameru, ale moje prvé pocity
Ja som úplne v pohode, Lukáš je tá rozjebaný, ale musím povedať, že nejaké cviky som naschvál, nevedel som, čo mám očakávať, čiže o nejakých cvikoch som proste nezabral úplne a nechal jemu viac spraviť, čiže trošku viac osvičil. Ja som časom asi spokojný, pretože som o to neočakával vôbec nič, išiel som si to iba vyskúšať, ale trošku ma štve, že nám zobrali tú kameru a tým pádom nám zničili tento vlog. Lukáš? Čo tvoje prvé pocity? Jo, moje pocity, mohl si trošku zabrat na těch saních, vole, na angličákách, ale dobrý. Na angličáky som išiel dobre náhodou, kámo, ty som preskákal, ale tie sáne vlastne, kde tlačíte, to bol exercise, ktorý ma fakt zničil. To byla hned druhá disciplína. No. Takže pak si vařil, vole? Ne, potom jeden back som dal slabšie a potom sme išli, jaký cvik? S tím slanem, tak to jsem odtahal taky 3/4. S lánom a potom tam som si už docela oddychol, tak už to bolo zase v pohode, som sa resetol a všetko bolo potom docela také easy. Easy ako easy. Je to hlavne o tom behu, musíte mať fakt nabehané a to ešte mi trošku chýba. Premiérny beh sme mali teda 5 minút a 8 sekúnd na kilometr. A zabudli sme ešte niečo spomenúť. Najhoršie teda tie sane, to tlačenie sane, to som vlastne ani nemal trénovať. Išiel som to prvýkrát. Či ešte pôjdem na Hyrox, možno ako double by som ešte tak zo strany išiel, ale určite by som nešiel solo. Ten solo musí byť fakt masaker, lebo si neviete oddychnúť. Ja mám ešte kopu energie, išiel by som do fitka. Ja si teraz zabrali tie gely, ktoré sme si dali. Pretože váže energie mám strašne veľa. Jedine začínam cítiť nohy, čiže určite budem mať svalovku na nohách. Lukáš ten toľko energie nemá. A slabšiu kontičku, tak si všetko nemôžeš kýcať, si všetko necítiš. Ale odskákal jsem hodně angličáků. Asi toľko, teraz sa asi pôjdeme nájsť, ale nie som ani hladný, kámo. Hlavne bohužiaľ nie je tu sprcha ani nič, čiže bežíme na hotel, dáme si sprchu a pôjdeme si dať zaslúžené pivko do Valencie. Keďže nám zničili tento vlog, tak možno si urobíme ešte taký mixovaný vlog s niečím z iného mesta a čím, tak to uvidíme. Ahoj. Takže po Hyroxu som zobral Lukáša na klasický valencínsky drink Aqua de Valencia. Takže otestuj. Jako dobrý to je, jako není tam cítit, tam je tolik alkoholu v tom. Je tam cítiť ten alkohol strašne, kámo. Kámo, to mám v těch gelů z Hyroxu možná. Hodím vám sem videjko, ako to robila. Dáva sa tam dosť vodky, dosť džinu, dosť kávy. Káva je šampanské, ktoré pochádza zo Španielska. A potom pomaranče čerstvé, ktoré sú z Valencie. A tak vznikne Aqua de Valencia. Za mňa je to dosť silný drink, minulé to mala Renča. Ja som to iba ochutnal a strašne tam cíti ten alkohol, ale určite je to niečo, čo musíte vyskúšať, keď prídete do Valencie a určite je to niečo dobré, čo si môžete dať práve po Hyroxu. Chicos a chicas, vítajte v pokračovanie nášho vlogu z Hyroxu a momentálne sa už nachádzame v Barcelone v našom, teda mojom a Renčinom novom apartmáne, ktorý si môžeme ukázať predtým, pretože momentálne tu ešte nič nemáme a máme tu docela bordel, keďže práve teraz sme to iba s Lukášom sem presťahovali z Francie, ale hlavne o čom je pokračovanie tohto vlogu je, že ideme na zápas Ligy majstrov a to je FC Barcelona versus nejaký grécky tým Olympiakos. Lukáš, jak sa volá ten klub? Olympiakos. Aký? Olympiakos. Iba? Jo. Takže vraj iba Olympiakos. A momentálne máme 2 hodiny 15 minút. Zápas začína z 18:15. Ale ešte predtým musíme ísť vrátiť dodávku, ktorou sme vlastne stiahovali dneska z Francie a sem do Barcelony. Vlastne, čo ste v tomto vlogu nevideli, medzi tým, ako sme sa z Hyroxu sme sa presunuli teda včera
do Barcelóny, kde sme vyzdvihli dodávku, vybrali kľúče, teda zobrali kľúče od nášho nového apartmánu a následne sme išli do Francie. Dneska ráno sme skoro vstávali, brali sme dodávku, ktorá už bola naložená a donesli sme veci sem do Barcelóny. Takže ideme vrátiť dodávku a hlásim sa vám. Dnešný zápas je teda ešte z štadióna, ktorý bol postavený na olympiádu, ktorá tu bola v tomto roku. A ešte to není stále na Camp Nou, bohužiaľ, ale určite v budúcom roku si natočíme aj Camp Nou pre nejakých futbalových fanúšikov, ak tu nejakých momentálne mám. Čiže let's go odniesť dodávku a na futbal. Tipni si výsledok. Už to teda vieš asi. Ak nevieš, aký? 4-1. Čiže Lukáš vraj, že to bude 4-1 a Lukáš dúfa, že Jamal dá gól, že jo? Áno, mám ho tady. Ja si myslím, že to bude 3-1. 3-1 alebo 2-1. Buď to bude fakt, že hezký zápas, uvidíme 4 góly, alebo to bude veľmi ťažký zápas a vidíme 2-1, keďže chýbajú nejakí hráči Barcelony a takisto tá obrana je docela dieravá. Čiže poďme fandiť a berem vás so sebou na štaďák. My sa už nachádzame v parku Montjuïc, kde sa nachádza aj štadión. Síce ten je ešte 2 km pešo, si vravel, od nás, ale z tejto strany tohto parku máte pekný výhľad. Vlastne určite každý pozná túto, jak sa to volá, čo vysíka, lanovku, ktorá chodí z Barcelony z pláži a práve jej stanovište je hneď za mňou. Nachádza sa priamo tam. To je miesto, kam tá lanovka beží, teda kam tá lanovka ide, nebeží. A potom máte takýto hezký výhľadík na more, na pláž, tam je W Hotel. Môžete sa aj vidieť aj sangriu a hlavne Lukáša. V drese FC Barcelony. Kde máš dres? Ja nemám dres, pretože môj dres je vypratý doma na sušiaku. Ideme pokračovať hore do parku. Ak nájdeme nejakú hezkú reštiku, tak vám určite dáme o nej vedieť, dáme si tam pivko a pokračujeme smerom na štadión. Tak úplne náhodou sme našli nejaký salt bar tu na kopci, ktorý vyzerá asi nejak takto. Ak ste na to ready, tak vám to práve ukážem. Taký bazénik, do toho teda neviem, či niekto môže ísť. Tu je barík, tribúna a krásny výhľad na mesto. Hlavne večer to musí byť brutálne. Predpokladáme, že asi toto miesto, kde momentálne sedíme, mohol byť vlastne na olympiádu bazén, pretože máme tu či aj bazén, kde sa skáče, alebo potom na plávanie a táto veľká tribúna, keďže nedaleko je futbalový štadión, ktorý bol vlastne olympijský štadión, tak došlo nám nejak a veríme tomu, že celkovo toto patrilo aj k tej olympiáde a tu sa tiež konalo plávanie na olympiádu. A musím povedať, že určite navštívite tento bar, pokiaľ budete v Barcelone. Bol som v Barcelone 100-krát. O tomto bare som vážne nevedel, čiže je to taký high jam a určite vám sem odporúčam. Volá sa to tuším Salt, ja vám sem hodím ešte meno. A buď sem môžete prísť pešo alebo lanovkou, alebo je tu aj autobusová zastávka. Môžete si dať tu aperolík, ktorý si popijame aj my teraz a cenovo si myslím, že na to, aké je to miesto, aký máte výhľad, tak cenovo ten aperol je úplne super. Tuším, že nejakých 8 € a 10 centov za jeden aperol, čo je podľa mňa veľmi dobrá cena. To miesto je brutálne.
A večer, ak to je ešte otvorené, neviem, nepozeral som otváraciu dobu, ale pokiaľ to je večer otvorené, tak vidíte krásne osvetlené mesto, alebo kámo u západu, pretože slnko bude zapadať tam, čiže kľudne aj na západ by som asi odporúčal prísť. Je to moc hezké. Takže my sa nachádzame už pred štadión na Mojťuk. Ja som to dobre vyslovil opäť. Trošku zaujímavosti ohľadom štadiónu, ten bol vybudovaný v roku 1929, kde sa konala nejaká športová udalosť, ale následne bol renovovaný a bol využitý pre olympiádu, letnú olympiádu v roku 1992 v Barcelone. Kapacitu má 55 000 ľudí, čiže taká polovička z nového Camp Nou, ktorý bude otvorený snáď čoskoro. Ešte taká zaujímavosť, Olympiakos hrá druhýkrát s Barcelonou, teda tretíkrát. Hrali v roku 2017 spolu, kde doma Barcelona vyhrala 3-1 a následne mali odvetu Olympiakos, kde remizovali 0-0, ale samozrejme Barcelona už nepotrebovala vyhrať, pretože vyhrala prvý zápas. Čiže uvidíme, ako to dopadne dneska, veríme, že Barcelona vyhrá, tiketík máme podaný. A za pár minút sa otvára štadión. Ja už mám mikinku, lebo sa mi nechce niesť, ale vonku je krásnych 26 stupňov a na slnku je fakt teplo, čiže i tak si ju dám asi dole. Takže asi toľko. Aké máš feelingy zo štadiónu, kámo? Kámo, feelingy dobrý, ale chcel bych to obejít a podívať sa víc. Jo, my sme to obišli z jednej strany, ale tu už sú zavreté brána, ktorá sa otvára podľa mňa tých 5 niečo. Potom sa budeme vedieť dostať nuka, lebo všetci čakajú teraz na otvorené brány a myslím si, že potom to, kámo, môžeme celé obísť. A 1. septembra tu bude víkend, 4. septembra nejaká Aitana. A my sem ideme práve s Renčou budúci rok v máji na Bad Bunnyho. Olympiakos, kámo, tých je viac než domácich. Takže my sme už na štadióne a práve chádzame na tribúnu, že pozrieme si spolu, jak to vyzerá. Kámo, aké máme číslo? 17. Máme 14. Kámo, ani jedno. Čiže sme stratení. Kámo, hostovský. Počkaj, pozrieme si, my sme docela stratení. Počkaj, kámo, spýtam sa ho. OK, máme to na stene teda. Ale ukážeme si, jak vyzerá ihrisko. Tak čo vravíš, Lukáš? Dobrý stadión, ne? Mira la celebració de la Vinya, va, primer ensenyant-nos la samarreta. La celebració de la Vinya, amb 3 o 4. Som zvedavý, keď sa to naplní. Tam máme bufet, čiže ideme do bufetu si dať nejaké pivko a následne si nájdeme svoje miesto. Sme zistili také smutné zistenie. Potom, čo sme si objednali 4 piva s popcornom a 2 bagetami, si sadli ku nám ostatní diváci, také 2 holky, a pýtajú sa nás, či máme to pivo alkoholické, pretože im povedali, že alkohol nepredávajú. Takže teda, že neviem. Im povedali, že majú nealkoholické pivo. Tak ja som sa išiel opýtať a my sme zistili, že my sme si kúpili 4 nealkoholické piva. Čiže na Barcelone, na futbale sa žiaden alkohol nepredáva a ani pivo alkoholické, iba nealkohol. Tak náš bod na dnešný zápas je docela dobrý, ne, Lukáš? Čo myslíš? Je super. Ja si myslím, že uvidíme krásne, najmä ak sa bude útočiť na túto stranu. Tak ja vám to teda ukážem, jo? No uprostřed by bylo lepší, ale... Ako úplne krásne uvidíme, kámo. Máme tady nejaký kotýlek možná vedľa. Momentálne je zatiaľ prázdne, uvidíme, ak sa to naplní. Ideme si ešte pre pivko a nejaké jedlo. Ale som prekvapený. Myslel som si, že na tomto štadióne, najmä z tej telky, že jo, to vyzerá tak strašne ďaleko však. Ale musím povedať, že naživo bol som aj v Madride, ešte keď mali starý štadión, bol som v prvej rade.
Musím povedať, že ja vidím krásny kámo. Keď budú kopať roh, všetko kámo, je úplne super. A čo sa týka hostovský kotel, tak ten sa nachádza úplne tam hore. Za mňa v pohode budeme mať krásny západ a veríme, že Barcelona vyhrá, pretože máme tiket stavený, tak budeme určite fandiť. Momentálne to máme 15 minút do výkopu a štadión sa začína plniť. Hráči sa už rozcvičili, šli naspäť do šatní, polieva sa trávnik a je to 15 minút do výkopu. Po veľmi nudnou futbalu je to 2-0, Ronaldo. Ja čekám na Jamala. Cez spoločas sme si zmenili miesto. Išli sme úplne do stredu ihriska, ako sú bufety a zastali sme si kozičkarom a máme úplne lepší výhľad, musím povedať. Zatiaľ je to 2-1, mali penaltu, dali na 2-1, čiže začína to byť docela zaujímavý zápas. Ale když bude tak, ať kope Jamal. Což nebude Jamal kopat. Kde se podívám, nejde. Pozrieť, či to bude penálta, alebo je. Kámo, ja mám popcorn v hrdle stále. Tomu jak zahodil ten úšat. Kámo, on chytil jeho nohu bez lopty. To je čistá penálta. To je kopat, hlavně on. To je kámo, máš mo. Penálta! To nekopat. Ne. Jamal jde kopat, kámo. Prosím. Jo, ide Jamal, kámo. Kámo. A nedá. Já, kámo. Teď je jediná možnost, kámo. Jinak se nedostaneme. Lukáš podal tiket 3-1, minimálne 3 góly, že? A Jamal gól. Jamal nič nehrá, ale ide kopať penáltu, takže teraz to uvidíme. Jsem nervózní, kurva. Prosím, Jamal. Vyhráva tiket! Nevadí, dal z góla, dobrý, už to vyjde do pisu. Druhá je!
OK, čiže my sme odišli nejak 5 minút pred koncom zápasu. Za stavu 6-1. Druhý polčas sa to fakt rozjelo. Lukáš, povedz nejaké svoje dojmy prvýkrát na Barcelone. První poločas byl takový jako nic moc a druhý se to rozjelo. Bylo to fajn. Ja, ako najviac nás dostalo asi to nealkoholické pivo. Dobre. Ale tu sú aspoň takíto chlapci, ktorí nám predajú pivo za 2 eurá. Jedno pivo, čo je asi dobrá cena, keďže tam sme platili za 2 piva a 1 popcorn. 2 nealkoholické piva a 1 popcorn nejakých 16 euro. Já jsem dal za 2 bagety a 2 nealko piva 40 euro. Jo. Kámo, ja by som ešte možno išiel pozrieť ten bar, kde sme boli predtým, či bude otvorený, nie? Ale teraz osvetlené mesto, to bude hezké. Asi ne. Dobre. Čiže my ešte asi ideme trošku do mesta a potom už na pokoj spať, keďže Lukáš ráno musí... Ja vstávam o 4:30 a jdeme na letisko. Ide na letisku, chcel povedať. Keďže tu ja už bývam, nemusím ísť nikam. Takže toľko asi k tomuto vlogu. Bol o Hyroxe a o Barcelone. Na futbal určite sa opäť vrátime, ale až keď to bude na Camp Nou. Čiže ďakujem, že si sledoval tento vlog. Nezabudni dať subscribe a like na toto video. Ja si myslím, že... A vidíme sa v ďalšom videa. A toto je náš host Lukáš. Povedz divákom ahoj. Ahoj. Takže čaute.